Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Vládna koalícia na poslednú chvíľu mení opatrenia konsolidačného balíčka. Pri DPH ustúpila niektorým sektorom a obchodníci nebudú mať povinnosť príjmať platby kartou. Pôvodne to vláda navrhovala spolu s transakčnou daňou. Za chaotické to už označili aj viacerí bývalí ministri financií alebo aj opozícia či odborná verejnosť. My teda očakávame, že o finálnej podobe tohto konsolidačného balíka sa bude hlasovať už vo štvrtok. Priblížime si, čo sa z konsolidačných opatrení nemení, čo nové pribudlo a budeme hovoriť aj o dôsledkoch transakčnej dane. Mení sa vlastne aj to, že obchodníci už nebudú mať povinnosť umožniť svojim zákazníkom platiť kartou vo svojich prevádzkach. Pôvodný návrh rátal s tým, že od budúceho roka by sa malo dať všade platiť kartou. Ďalšia zmena je aj to, že už o rok skôr, teda v budúcom roku a nie až o 2 roky sa navýši strop na sociálne odvody pre lepšie zarábajúcich. Výnos tohto opatrenia by mal pre štátnu kasu predstavovať 88 miliónov eur a ráta sa aj s vyššou firemnou daňou pre väčšie podniky. Ešte predtým, ako prejdeme k hlavnej téme, si vypočujte krátky prehľad správ. Nezaplatenie dane do 20 tisíc eur už nie je trestný čin. Prokurátori vo veľkom rušia obvinenia, píše novinárka Anna Maria Domeová. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová odvolala z pozície šéfa Slovenskej národnej galérie vlastného nominanta. Anton Bittner bude najnovšie novým dočasne povereným riaditeľom Slovenského národného múzea. Rudolf Huliak žiada, aby sa upravil názov klubu Andreja Danka na SNS Národná koalícia. Huliak tiež avizoval, že on a ďalší dvaja poslanci z Národnej koalície podporia za šéfa parlamentu kandidáta Hlasu. Počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. Tu vítam kolegyňu novinárku Kristínu Braxatrovú a budeme hovoriť o zmenách v konsolidačnom balíku. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Vláda na poslednú chvíľu robí opäť ďalšie zmeny v konsolidačných opatreniach. Minulý týždeň ustúpila niektorým sektorom pri zvyšovaní DPH. Menili sa tiež niektoré parametre pri transakčnej dani. No a dnes, alebo tento týždeň opäť prichádzajú nejaké zmeny. Pristavím sa ku dvom pozmeňujúcim návrhom, ktoré sme dali včera vo finančnom výbore. 3 hodiny sme o nich diskutovali, takže ja som pripravený diskutovať samozrejme ďalej. Ako to poňať, že je to chaotické, alebo sa to dalo čakať, že bude prichádzať takýmto zmenám, keď vláda predstaví všetky tie opatrenia a príde samozrejme reakcia verejnosti? Tak dá sa to aj takto povedať. Za chaotické to už označili aj viacerí bývalí ministri financií, alebo aj opozícia či odborná verejnosť. My teda očakávame, že o finálnej podobe tohto konsolidačného balíka sa bude hlasovať už vo štvrtok a celkové tie konsolidačné opatrenia predstavil minister financií spolu s premiérom Robertom Ficom len pred 2 týždňami. Videli sme teda už niekoľkokrát, že ich menili, tak by ten termín chaoticky asi sedel. Spomínalo sa, že v budúcom roku chce vláda na tých konsolidačných opatreniach vybrať 2,7 miliardy eur, ale aj ty si mala napríklad rozhovor s odborníkmi na tú tému a tam z toho vyplynulo, že len 2/3 z toho pôjdu na zníženie štátneho dlhu, čiže tam ako keby ostávala otázka, čo s tými zvyšnými peniazmi, čo tam budú. No a či je možné, že práve na toto si nechávala vláda medzeru, že vedela, že budú musieť ustupovať niektorým možno sektorom a tým pádom im príde k výpadkom peňazí. Takže či možno, že tá medzera, čo tam bola, sa zmenšuje. Rozhodne. Je to teda medzera buď na tieto ústupky alebo prípadne na nejaké budúce rozdávanie. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť vypočítala, že z vyzbieraných peňazí teda pôjde len okolo 1,7 miliardy eur na samotné zníženie deficitu. Problém tam je, že teda vláda nehovorí, kam by mal ísť zvyšok a to je práve ten problém, ktorý vytvára tú medzeru do budúcna. Ešte predtým, ako prejdeme k tým zmenám, tak skúsme možno povedať, aby to bolo také upratanejšie, že čo teda z tých pôvodných konsolidačných opatrení ostáva. Naďalej sa ráta s dvoma najdrahšími opatreniami, teda so zvýšením základnej sadzby DPH z 20 na 23% a so zavedením transakčnej dane po vzore Maďarska. Na Slovensku sa teda bude dvíhať DPH po 15 rokoch, naposledy sa tak udialo v roku 2010 za vlády Ivety Radičovej, ktorý sa zvyšovala sadzba z 19 na 20% a pôvodne malo ísť iba o dočasné opatrenie, kým sa deficit nezniží na 3%, no vláda Roberta Fica si neskôr toto opatrenie nechala. Pri budúcoročnom zvyšovaní DPH sa teda nespomína, že by malo ísť o dočasné opatrenie a teda aj to zvýšenie by malo ostať. Spomíname, že síce to zvýšenie DPH ostáva, ale počas minulého týždňa vláda sa rozhodla ustúpiť niektorým sektorom. Bol tu veľký dopyt po znížení DPH na knihy, brožúry, letáky,
hudobniny, detské knihy, a takisto na tlačoviny, časopisy, noviny, ktoré nás bohužiaľ stojí asi 62 miliónov, ale dobre. Ja som povedal, dobre, znížime DPH, znížili sme dokonca, po prvýkrát sme znížili DPH aj na e-knihy, doteraz bola základná sadzba 20%, znížili sme DPH na 5% aj na audioknihy. Vieš teda približne, ktorých sektorov sa tie zmeny nedotknú? No vieme si to zobrať tak chronologicky, ku zrušeniu zvýšenej DPH na knihy prišlo len pár hodín po predstavení celkových opatrení na úrade vlády, znížená DPH na 5% teda bude platiť pre ubytovanie, na knihy, na časopisy, na noviny, pre fitness centra, športové podujatia, a teda aj pre vybraný zoznam základných potravín. Potom mení sa vlastne aj to, že obchodníci už nebudú mať povinnosť umožniť svojim zákazníkom platiť kartou vo svojich prevádzkach. Pôvodný návrh rátal s tým, že od budúceho roka by sa malo dať všade platiť kartou, čo je pre menšie podniky problém, pretože im banky za to účtu 1,5% poplatok. Výhoda tohto opatrenia však pre štát je v tom, že ak sú všade dostupné elektronické platby, tak viacej ľudí platí kartou a nie hotovosťou, kde je ľahšie akoby nezarátať to do príjmov a neskôr z toho neodviesť daň. Oznámujem, že zvýšili sme daň z príjmu právnických osôb na 24% pre tých, ktorí majú zdaniteľný príjem nad 5 miliónov a rušíme 22% sázbu pre tých, ktorí majú zdaniteľný príjem nad 1 milión. Toto nám priniesie dodatočné zdroje, tu zdaníme dodatočne aj energofirmy, samozrejme. Ďalšia zmena je aj to, že už o rok skôr, teda v budúcom roku a nie až o 2 roky, sa navýši strop na sociálne odvody pre lepšie zarábajúcich. Výnos tohto opatrenia by mal pre štátnu kasu predstavovať 88 miliónov eur a ráta sa aj s vyššou firemnou daňou pre väčšie podniky. Sazba pri zdaniteľných príjmoch nad 5 miliónov eur stúpne na 24% zo súčasných 21%. Pôvodný návrh hovoril so zvýšením sazby na 22%. Toto navýšenie priniesie teda ďalších 300 miliónov eur do štátneho rozpočtu. Poďme si teda ešte trochu viac vysvetliť tie ústupky alebo aj tie zmeny, ktoré tam sú, a to je tá firemná daň veľkým podnikom a odvody zamestnancov s vyšším príjmom. Čo to možno bude znamenať pre firmy a zamestnancov a že či to teda aj v praxi potvrdzuje tie slova Ladislava Kamenického, že idú zdaniť bohatých. Takže to, čo hovoril Ladislav Kamenický, je čiastočne pravda, ale teda ide skôr o to, že museli hľadať nejaké vykrytie finančné pre tie ústupky, ktoré už urobili, že nedá sa na to úplne pozerať tak, že by sa teraz zmenilo zameranie toho konsolidačného balíka tak, že zasiahne viacej bohatých než chudobných. A teda pri firemnej dani sa ráta s tým, že väčšie podniky zaplatia vyššiu firemnú daň a sadzba pri zdaniteľných príjmoch na 5 miliónov eur stúpa z 21 na 24%, čo teda, ako sme si už povedali, priniesie ďalších 300 miliónov eur. Zmeny budú aj v prípade transakčnej dane, ale ešte teda predtým, že či sa dá povedať, že ide o opatrenie, ktoré je najviac kritizované. Či ti to ukazujú aj možno tie vyjadrenia odborníkov, ktorých si k tej téme oslovila? Ako najškodlivejšie opatrenie práve tú transakčnú daň označuje väčšina oslovených ekonómov, s ktorými sa rozprávali. Minulý týždeň sme zverejnili rozhovor s rakúskym ekonómom, ktorý v minulosti pracoval aj ako poradca ich ministra práce Oliver Picek. V tomto rozhovore opisuje, že v Maďarsku už podobná daň funguje a vlastne viedla k tomu, že doma si ľudia zhromažďovali hotovosť, aby sa teda vyhli tým bankovým poplatkom. Tiež viacerí ekonomovia upozorňujú, že táto daň sa môže neskôr rozširovať, pretože je ľahšie zvýšiť už existujúcu daň, než zaviesť novú. A nakoniec môže aj táto daň viesť k tomu, že časť firiem, najmä tie, ktoré pôsobia medzinárodne, si presunú sídlo do inej krajiny a tam budú odvádzať dane. Koľko firiem tak však nakoniec urobí, uvidíme, až keď tá daň začne platiť. A teda, aké zmeny sa viedla vláda v prípade tej transakčnej dane? Daň z transakcií sa premietne do takých ako keby troch kategórií poplatkov. Prvý poplatok je z bankového prevodu vo výške 0,4% z každej platby. Tento poplatok sú teda 4 eurá pri každej prevedenej tisícke eur a je tam aj strop na tento poplatok 40 eur, čiže či si podnikateľ prevedie 10 tisíc alebo 20 tisíc, tak tam už to rozdiel nebude, zaplatiť za to 40 eur štátu. Druhý poplatok je za výber z bankomatu, ten je vo výške 0,8%, čiže dvojnásobný, a tento poplatok už nemá určený maximálny možný strop, čiže čím viac peniazy z bankomatu vyberiete, tým väčšiu sumu odovzdáte štátu. A posledný je dvojeurový poplatok za používanie platobnej karty. Ide teda o ročný poplatok. Dá sa povedať, čo to možno bude znamenať pre takýchto podnikateľov v praxi? Nemáme ešte úplne vyčíslené,
že koľko budú teda takto podnikatelia ročne odvádzať štátu. Každopádne túto sumu si budú vedieť z mesiaca na mesiac kontrolovať, keďže to dostanú na výpise z účtu. Tam budú vidieť konkrétne túto položku a plateniu tejto položky sa nevyhnú ani tí, ktorí používajú napríklad Revolut, lebo tam síce tento poplatok za nich nebude odvádzať banka, ale oni, ale aj tak sa budú musieť nahlásiť na daňový úrad a tento poplatok odviesť. Spomínala si to aj v úvode, keď sme hovorili, že akým zmenám príde, tak spomínala si, že vláda chcela obmedziť daňové úniky cez transakčnú daň novou povinnosťou pre obchodníkov, že by museli vlastne umožniť platiť za zákazníkom bezhotovostne. Tohle napokon teraz stiahli tento návrh, vieme aj prečo, lebo oni to vlastne teda vysvetľujú tak, že by to malo obmedziť daňové úniky, tak ale napriek tomu to stiahujú. Áno, minister financií Ladislav Kamenický toto opatrenie na včerajšom parlamentnom výbore navrhol stiahnuť, alebo teda vypustiť z konsolidačných opatrení s tým, že dodal, že v budúcnosti chcú navrhnúť nové opatrenie, ktoré by to riešilo, podrobnosti zatiaľ nepovedal. A vlastne išlo o to, že sa v rámci konsolidačných opatrení mal novelizovať aj zákon o používaní elektronickej registračnej pokladne, čiže tieto zmeny ešte len predstavia, keďže konsolidácia v tomto roku nekončí, bude pokračovať aj v ďalších rokoch. Včera vyšla správa ministerstva hospodárstva, ktoré upozornilo na to, že v oblasti energetiky, kde ja som chcel zaviesť s mojimi kolegami odvod, taký ako majú banky, aby energetické spoločnosti platili odvod, dostali sme informáciu, že v memorande, ktoré uzatvorila bývalá vláda, takže neviem, komu sa mám za to poďakovať, či pánovi Sulíkovi alebo pánovi Matovičovi, je klauzula, ktorá hovorí o tom, že ak zavedieme mimoriadny odvod, tak štát musí doplatiť naspäť rozdiel medzi trhovou cenou elektriny a tým 61,20 to zafixovanou cenou. Kalkulácia ministerstva hospodárstva hovorí, že to je 900 miliónov. Môžete si to prepočítať. Získame 150 a prídeme o 900. Museli sme o to upustiť, preto som dával aj pozmeňujúci návrh do výboru pre financie rozpočet. Úľavu by mali dostať aj energopodniky, ktoré mali platiť osobitný odvod. Čo by sme mali teda vedieť o tejto zmene? Vieme, že táto úľava zoberie z budúcoročného rozpočtu približne 150 miliónov eur, ale znamená to, že sa vlastne nebude otvárať memorandum so slovenskými elektrárňami, ktoré uzavrel ešte Richard Sulík a ktoré garantuje domácnostiam, že za 1 megawatt hodinu elektrické energie zaplatia 61 eur, čiže kým sa vlastne nemení tento odvod, nemala by sa meniť ani cena elektriny pre domácnosti. Tieto ceny sú garantované predbežne do roku 2027. Čiže sa nebudú zvyšovať ceny. Tak. Nemali by sa. Minister práce Erik Tomáš v sobotných dialogoch na STVR povedal, že poslanci jeho strany podporia konsolidačný balíček len v prípade, ak im zvyšok koalície splní dve podmienky, a to, že na aktuálne rokovanie bude zaradený zákon o minimálnej mzde a príde k dofinancovaniu samospráv. No a Andrej Danko zase hovorí o úpravách, aby 13. dôchodky dostávali len tí, ktorí majú dôchodok menší ako minimálna mzda, a chce teda, aby sa tak ušetrili peniaze na rodičovský dôchodok. Tak ako je ten zákon pretlačený, a preto sme v decembri minulého roka zablokovali zrušenie rodičovského dôchodku, je pre SNS odborne ťažko prijateľné. Mali sme za to, že dojde k úprave, a tou hlavnou myšlienkou je, že ak tento rok má byť 606 eur minimálny dôchodok, je predsa asi nelogické, že tu máme dôchodcov, ktorí majú 2000, 3000 eurové dôchodky a takisto dostanú 606 eur. Ale my od Erika Tomáša očakávame analýzu, pre koho je ten dôchodok efektívny, komu sa tento dôchodok nevyplatí ani z hľadiska pozície štátu vyplácať. A podľa mňa ani to nie je spravodlivé, ak tu máme dôchodcov, ktorí majú 4000 eurový dôchodok, aby dostávali 600 eur. Je teda možné, že sa bude konsolidačný balíček meniť aj do tretice? Možné to je. Je to ale ťažko povedať, že či a v akom rozsahu. Dnes je utorok, hlasovať sa má vo štvrtok, takže vlastne tú finálnu podobu uvidíme už za 2 dní a najlepšie to bude rozobrať si z toho, čo sa vlastne schváli v parlamente. Tak uvidíme, čo to bude, ale teraz ďakujem Kristine Braxatrovej, novinárke, ktorá sa venuje ekonomickým témam. Ďakujem. Ďakujem. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Na podcaste spolupracoval Adam Obšitník. Od mikrofónu sa lúči a pekný deň želá Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.